Veda v dobe covidovej napreduje míľovými krokmi. Vedci z Cardiffu zistili, že nosenie rúška či respirátora nás robí atraktívnejšími. Britskí vedci zistili, že pravidelné pitie červeného vína znižuje riziko nakazenia vírusom covidu až o 17%, prosím pekne, a to kvôli polyfenolom, ktoré chránia sliznicu. Bostonskí vedci zistili, že väčšinu nežiaducich účinkov po podaní vakcíny proti covidu si zaočkovaní iba vsugerovali a v skutočnosti im nič nie je. Tento psychologický jav, ktorý spôsobil 2/3 všetkých problémov, sa volá nocebo, prosím pekne. To čítam, že čo je to za výskum, že však je logické, že ak má človek zakryté 2/3 tváre, tak je logicky atraktívnejší, ako ak je úplne odkrytý a je škaredý ako noc. Ako tak. Však preto sa pri týchto príležitostiach zvykne dávať papierový sáčok na hlavu, alebo tvár prekrývať novinami. Ja neviem. Takže... Súhlasím s tebou úplne. Ale je pravda, že veda na míľovými krokmi ide dopredu. Však vedci zistili, a to väčšinou americky, že napríklad fajčenie a alkohol ľuďom škodí. A napríklad, že ovocie je zdravé. A najnovšie tiež tak veci sa s takýmito vecami zapodievajú niektorí od rána do večera celé roky. Overiť, no. A teraz Američania vraj zistili, že keď si umývate nohy, pravdepodobne sa vám pritom umýjú aj ruky, aj keď ste to nemali v úmysle. Ty, ale to je, ne, to je dobré, nie? To, vidíš, to nám ušlo. To nám ušlo toto.